priamka, ale často sa stretávame s rôznymi prestávkami, kariérnymi zmenami alebo novými napredovaniami. Preto sme sa rozhodli priniesť sériu inšpiratívnych rozhovorov pre vás, kde budem teda, kde vždy privítam nejakú hostku, s ktorou sa porozprávame o jej kariére, o zmenách, o výzvach, ktorými si prešla. Túto sériu rozhovorov sme nazvali Jobs with the Twist a vítam vás na prvom sledovaní. Marianka, som rada, že si prijala pozvanie, že sme sa mohli takto stretnúť. My sa poznáme už dlhšie. Ďakujem. My bývalé kolegyne, taktiež kamarátky, takže som naozaj veľmi rada, že táto prvá séria môže byť práve s tebou. Tvoj príbeh je určite inšpiratívny a budem veľmi rada, keď sa podelíš oň aj s našim publikom. S radosťou. Tak, dám slovo teraz tebe. Povedz nám, aký je ten tvoj príbeh, tvoj pracovný, kariérny, životný príbeh. Ako to možno začalo a v akej fáze sa momentálne nachádzaš? No, ja som v podstate študovala ekonómiu a ty si to už vlastne spomenula, my sme bývalé kolegyne. Vlastne 12 rokov som pôsobila vo finančnom sektore. A ja musím povedať, že som túto oblasť zbožňovala, to, čomu som sa venovala, ten content ma strašne naplňal, milovala som ten drive, energiu. No, dostala som sa do momentu, ktorý možno veľmi veľa z nás, alebo ľudí okolo nás pozná, jednoducho som vyhorela. A vtedy strašne veľa kníh odporúča, že nájdite si nejaký koníček, vráťte sa k niečomu úplne inému, možno kreatívnemu. No a tak to bolo aj u mňa, som počúvala teda múdre knihy a začala som kurzami varenia, kurzy kreslenia, maľovania, ale nič nebolo to úplne také to práve. Hej? A potom prišiel jeden moment, kedy som tak začala trošku robiť s vlasmi. Urobila som jednej mladej dáme vlasy na jeden ples a tá ma tak trošku pošťuchla, že hej, že toto je, čo ti ide. No a ja som tak nejako to začala počúvať, vnímať, vidieť, no a tak som sa začala venovať tým vlasom. Že Marianka teraz pôsobí ako hairstyle coachka, čo je teda nový pojem, by som povedala, určite sa s tým ešte nie každý stretol, ale ešte skôr, ako sa dostaneme teda k vysvetleniu, zostaneme pri tomto bode. Začala si sa teda venovať vlasom a skúmala možno, že čo ďalej s tým. Išla si aj po nejakom oficiálnejšom vzdelávaní, alebo si začala česať celé svoje okolie možno? Ako to pokračovalo? Tak aj tak. V podstate tá moja kamoška, ktorú som spomínala, tak tá sa začala ku mne vrácať, potom priviedla nejaké svoje ďalšie známe. Do toho vyvstala možnosť, respektíve bola to asi taká náhoda alebo zhoda okolností, že stredná odborná škola kadernícka tuto v Bratislave akurát otvárala externý program, čo sa tak u mne nejako dostalo a mne už potom, ja som ten typ, ktorý rád veci nabaľuje, hej, akože stále sa snažím, pre mňa musí byť všetko ako keby, že chcem byť v tom dobrá, tak mne proste tá vlastná skúsenosť ako keby nestačila, tak som proste išla s tými 15-ročnými dievčatami do školy. Aké to bolo, keď vyštuduješ vysokú školu, nájdeš si zamestnanie, kde si úspešná, musím povedať, že úspešná manažérka, naozaj skvelú kariéru si mala. Zrazu sa teda takýto zlom a rozhodneš sa aj teda študovať za kaderníčku, učiť sa nové veci, úplne nová oblasť. Aké to boli? Aké boli tie pocity? No, bol to v prvom rade taký kultúrny šok. To si viem predstaviť. Áno, ale strašne veľa ľudí aj začalo to tak vnímať, že teraz sa všetko mení a čo teraz zabuchneš dvere a úplne to brali tak razantne. A ja som to v tom momente vôbec takto nebrala. Pre mňa to bolo niečo, čo si proste užívam v danom momente. Absolútne som sa nejako nesústredila na to, či to bude mať nejaký koniec. Proste v tomto období bolo pre mňa dôležité, že baví ma to, naplňa, dáva mi to nejakú energiu a jednoducho tam som to nasmerovala. Že v tomto momente naozaj žiadne
plány do budúcna, alebo veľké plány do budúcna. Skvelé. Určite to chcelo aj možno dávku odvahy na začiatku, ale potom je úžasné, že si dokázala si to užiť tú cestu. No a kedy bol ten moment, keď si povedala, že no, ale tak teraz sa už možno musím aj rozhodnúť, či sa idem tomuto venovať naplno, alebo to bude môj koníček naďalej. Pamätáš si na nejakú takýto zlom, kedy si sa musela takto rozhodnúť? Úplne presne. Došla som domov s výučným listom a to si každý pamätá, keď buď na gymnáziu skončíte, alebo štátnice. A to bolo úplne presne ten istý pocit, hoci to bola proste stredná odborná škola, že výučný list. A ja som sa tak na neho pozerala a tie emócie tam proste boli, som to prechádzala. A vtedy som si povedala, že no čo teraz s tebou, hej, zarámujem si ťa, vyložím, odložím, alebo ťa proste využijem. A zase som tak nejako počúvala ten hlas vnútorný, že buď to urobíš teraz, alebo to už neurobíš nikdy. Tak som to proste urobila. A som sa do toho vrhla rovnými nohami. Vtedy to bol ten moment, kedy som naozaj že opustila finančnú sféru a naozaj som sa v podstate zamestnala v beauty svete. Krásne, to je úžasné, ako sa dokáže človek, alebo ako dokážeme mať takéto multipotenciál v sebe, čo si myslíme, že ani nie, že už sme zamerali na jeden smer, že nemusí tá naozaj kariéra byť len tým jedným smerom, ktorému sme sa venovali, ale máme možno, že aj iné talenty, s ktorými vieme pracovať. A mňa by teraz zaujímalo teda aj určite naše publikum, čo ten hairstyle coach teda robí? Čom je ten rozdiel možno medzi klasickou kaderníckou službou a službou hairstyle coacha? Hairstyle coaching je v podstate taký proces, kde našim, teda mojím a klientkyným cieľom je nájsť ten správny účes. Ale nie taký, ktorý pôsobí perfektne na fotke, na Instagrame. Ten wow efekt v podstate nejde ani tak o také tie radikálne zmeny. Hej? Že naozaj môjim cieľom alebo takým tým poslaním, ja to vnímam ako poslanie doslova, je pomôcť tej klientke nájsť taký účes, ktorý bude skutočne odrážať jej osobnosť. Lebo jednoducho ja verím tomu, že a to vieme, hej, tak ako oblečenie, tak aj vlasy, oni v podstate vytvárajú o nás nejaký signál, hej, vytvárajú ten strašne dôležitý prvý dojem o tom človeku, ale ten celkový dojem je rovnako dôležitý z môjho pohľadu a verím tomu, že tak ako jazyk komunikuje našu myšlienku, tak vlastne naše vlasy komunikujú to, kto my sme. A ja verím tomu, že je to prostriedok, ktorý sa dá krásne využiť k tomuto cieľu. Jasné, ako naozaj úžasné a ja to tak teraz na seba uvedomujem, keď si o tom teraz tak rozprávala, že v rôznych fázach života mi aj rôzne záležalo na tom, čo tie vlasy možno komunikujú, či som doma, či som bola na materskej, a aký životný štýl som vtedy viedla, aké je to ísť niekde možno do divadla alebo na biznis večeru a tak aj vnútorne to tak nesieme so sebou. Aj tu, či už to je tá osobnosť, ale aj tá fáza životná, v ktorej sa nachádzame. A mňa by teraz zaujímalo, že ako reagovalo tvoje okolie na takúto zmenu? Možno najbližšie alebo širšie okolie, kamaráti, bolo to také, že wow, super všetci, alebo že no čo si sa zbláznila? No, asi tak. V úplných začiatkoch to bolo, veľmi veľa ľudí to nie úplne chápalo, hej, tú zmenu. Hej. Je úplne prirodzené podľa mňa pre človeka mať akúsi stabilitu, hej, čož ja som v mojom predošlom zamestnaní jednoznačne mala. Hej, veľakrát to bolo vnímané ako možno nejaký úlet, rozmar, nejaké chvíľkové, neviem, zábavku. A určite aj tá távka nepochopenia, hej, lebo ktorá sa ale naozaj skôr ako keby spájala s tým pocitom, že ty zanecháš tú istotu, ty zanecháš svoju kariéru, teraz čo to tvoje vzdelanie, všetko, čo si akože vybudovala, hej, tak to áno.
Ale keď už išlo do tuhého, ja to tak poviem, že keď sa veci nabaľovali a naozaj zo začiatku to bolo čisto o tých vlasoch, o tých technických zručnostiach, potom to bolo o tom, čo ja osobnostne chcem dať tým klientkám, to extra, čo verím, že by sa im dalo odovzdať, tak vtedy prichádzalo aj to také možno pochopenie, uznanie, asi nie, skôr to takéto pochopenie, že aha, prečo to asi robím. A jediný jeden človek tam bol, ktorý tomu možno od začiatku veril, možno ešte viacej ako ja, a to bol môj muž. Za to som fakt, že vďačná. Tak to je skvelé. Mať takúto oporu v blízkom človeku, manželovi je podľa mňa určite dôležité a úžasné. Tak to je naozaj super. Ja by som sa možno spýtala, že či si vedela aj prepojiť tie svoje teda zručnosti z predošlého zamestnania, teda tie manažerské zručnosti v tom novom povolaní. Dá sa to vôbec? Je to prepojiteľné? Najprv som si tiež myslela, že to bude také úplne, že čisto iné, a potom časom vlastne, keď už ako keby som opúšťala tú komfortnú zónu, ktorá bola čisto o tých takých technických, manuálnych zručnostiach, a naozaj som začala dávať dokopy ten koncept tak toho hairstyle coachingu, tak tam sa to vlastne vrátilo. Taká tá možno schopnosť rozhodnúť sa alebo posunúť veci, keď sa ti zdá niečo, že zrazu nevieš kam, ktorým smerom, že sa ti zdá, že je to neriešiteľná situácia, že si nejako zakľúčkovaný, a tá schopnosť proste napriek tomu všetkému ako keby sa pohnúť. Hej? Tak to je definitívne jedna zo zručností, ktoré som ja nadobudla počas mojej manažerskej kariéry. A určite ďalšia je taká tá schopnosť pracovať s individualitou ľudí. Tam ako team leader sa s tým stretávame často. Hej? Ten človek teda ten tým zvykne byť väčšinou diverzifikovaný nielen čo sa týka zručnosti, ale čo sa týka osobností. A toto ma strašne naučilo veľa o tých ľuďoch. Možno je to aj akási vyspelosť, človek si už čo to prežije. A toto je jedna z vecí, ktoré mi naozaj veľmi veľa pomáhajú, lebo tak ako som to spomenula, alebo tá moja práca, alebo to, ako ja vidím moju prácu a to sklbenie s tými vlasmi, je, že nemalo by to byť, nie je to iba o technicky dokonalo zvládnutom účese. Naozaj môjim cieľom je prispôsobiť ten účes individualite toho človeka, tým okolnostiam, ktoré práve on žije, nejakým emocionálnym potrebám, sklbiť to nejako dokopy. Proste dokázať sa tak ako keby nejako na neho napojiť. Vieš uviesť možno aj nejaký príklad, že ako možno zo skúseností, alebo aby sme to tak priblížili vlastne tým nášmu publiku, že čo to znamená? Ja prídem na rozhodnem sa, že ja by som rada teda podstúpila tento hairstyle coaching. Ako to asi vyzerá, že mám sa nejako na to pripraviť, o čom sa budeme rozprávať? Možno, že dajme si nejaký príklad zjednodušený. Na nič sa netreba pripravovať, to je jednoznačné. Väčšina kaderníctiev alebo kaderníčok pri výbere účesu zohľadňuje dva základné faktory. Hej? To sú také technické faktory, farba pokožky a očí a tvar tváre. Do tohto nášho rozhodovacieho procesu ja zahrňam teda tie osobnostné črty toho klienta a takisto zdravie pokožky a kvalitu vlasov. Keď verím tomu, že keď sa všetky tieto faktory sklbia, tak sa nám podarí nájsť akási rovnováha. Nie len v tom, že ja budem prirodzene dobre vyzerať. Nemusí to byť vždycky s nejakým výrazným rúžom, nemusí to byť úplne vždycky doplňané nejakým štýlom oblečenia alebo farebným typom alebo nejakým proste kombináciou farieb, lebo to bude prirodzene ládiť s tými našimi osobnostnými črtami.
Ale zároveň bude to odrážať to, čo si ja momentálne žijem. A teraz uvediem ten príklad. Napríklad príde mamička a s týmto sa stretávam veľmi často, že mamička na materskej, ktorá sa už postaralo o druhé, niekedy tretie dieťa, niekedy to je v ráde, je to veľmi energická žena, ktorá zvykla žiť život úplne naplno, venovala veľa času svojmu okoliu, práce a tak, ale predsa len, keď je v tom domácom prostredí, tú svoju energiu väčšinou presmerujeme niekam inám. Hej? Tak jednotlivo, väčšinou sa stlmíme a tam vidí, že ona tak potrebuje dať tú energiu von. A napriek tomu, že je to možno typ, ktorý je svetlejší, ktoré pre ňu by bolo úplne komfortné nosiť blond vlasy, tak vyberieme niečo s nádychom oranžovej. Teraz si nemusíme predstavovať úplne ako kikiriki na hlave, hej, ale niečo s nádychom takej merunkovej, pretože viem, že merunková farba alebo oranžová farba je farba energizujúca, hej, tá vás vyzýva k takej činnosti. V podstate viem tak ako keby vykompenzovať ten jej útlm s tým, čo ona tak ťažko potrebuje dať, alebo tak strašne potrebuje dať von zo seba, hej. Alebo naopak, keď máme niekedy dievčatá, ktoré mohli mať burlivú mladosť, neviem, hocičo, potrebovali nejakým štýlom to dávať zo seba von a potom prídu do obdobia, kedy už chcú byť menej viditeľné, že potrebujú, už sú také uzemnené, už vedia, čo a ako, mňa nepotrebujem, aby nejako trhať na seba tú pozornosť. A vtedy je veľmi fajn pracovať skôr napríklad so zimnými tónami. Hej. Takže je to tak. Alebo môžem uviesť príklad, čo sa týka osobnostného typu, že dámy, ktoré sú, to sa mi stalo, krásne typologicky, hodil sa nám účes, vyrovnaný, perfektne zostrihaný, vyžehlili sme. Je to perfektné, hej, ona sa pozerala do toho zrkadla, super, jej to sedela a urobila toto. Ja som vedela, že ten účes je jednoducho na ňu príliš hladký, hej, že ona potrebuje mať voľnosť, vietor, vzduch a že jednoducho, áno, môže to vyzerať na fotke dobre, ale ona potrebuje pohyb, hej. Takže, a bez toho, aby jednoducho ja som navnímala tú osobnosť, ja to v tých dverách, môžem byť aký dobrý čitateľ, ja neviem, aký dobrý čitateľ tých vonkajších signálov, bez toho času, bez toho dôverného rozhovoru, ja neverím tomu, že sa to dá. Že tam nastupuje taká tá analýza nielen toho vonkajšieho vzhľadu možno, a čo by sa hodilo, ale takého toho aj vnútorného. Či tá fáza života, ale aj tie vnútorné potreby a odzrkadlenie tej osobnosti. Tak tomu ja rozumiem. Skvelé. Naozaj som sa s tým doteraz nestretla. Je to niečo nové, si myslím, ale aj také potrebné. Ano. Lebo veľakrát naozaj jednak žijeme také zrýchlené životy, kde tam niečo, čo bude dobre vyzerať a málo sa o to postarám, asi tak to vyzerá, alebo teda je pravda, že veľakrát som aj ja v minulosti povedala, že ja neviem, čo chcem, že niečo, čo by mi pasovalo. A to bola asi moja jediná požiadavka na kaderničku, čo je Povedzte mi. Povedzte mi, čo by mi pasovalo. Asi sa s tým každá z nás stretla. Čo si ženy možno najčastejšie zabúdajú uvedomovať o sebe, o tom svojom možno vzhľade? Je niečo také, na čo si prišla počas tvojho pôsobenia teda ako hairstyle coach? Že sme extrémne kritické, sebakritické. A či už je to v mladom veku, ale niekedy aj v tom zdravšom veku ma niekedy prekvapuje, ak ženy majú tendenciu vidieť na sebe iba to zlé, alebo to horšie, hej. Bolo to niekedy tak. A ešte čo je zaujímavé, je, že oni sa kategorizujú, alebo nie. Oni sa porovnávajú ešte ako keby mimo kategórií, hej, že pozri, aké ja mám vrásky a ukáže na tú, ktorá má 20, hej. Kučeravá ukáže, aké má krásne rovné vlasy, hej. Že absolútne, ako keby niekedy si neuvedomujú, že je to naozaj tak, že tí karty, čo dostali, hej, že s nimi sa dá tak krásne pracovať, že nemusíš iba bojovať o to, že vymeň.
Hej? Že čo tak začať robiť s tým, čo mám. A keď sa to využije, ten potenciál, tak vtedy prichádza vlastne to, čo z každej strany počujeme, hej, že ide to zvnútra, je to o tvojej jedinečnosti, je to o tvojej originalite, hej. Ono je to možno aj tým okolím, že Instagram, hej, a AI a všetko je tak dokonalé na tých sieťach a ja by som aj toto povedala, že v podstate to, na čo je hľadať tú dokonalosť, hej, že, alebo na čo. Aj tak je to v podstate veľmi často iba dočasný stav, lebo to, čo je pre mňa môže byť dokonalé teraz, v inom momente už úplne to môže strácať to opodstatnenie, hej, že fakt, že ženy majú tú tendenciu napodobňovať tú pomyselnú dokonalosť, krásu a zabúdajú na tú svoju jedinečnosť, že tú takú osobitosť alebo autenticitu. A tam sa už potom stráca to všetko, čo oni by dokázali v podstate predať, nosiť, čo ich v podstate vystihuje. No to si uviedla úplne krásne, som sa v tom taktiež našla, ja som mala vlnité vlasy a strašne som si ich žehlila alebo fičala o žehlenie vlasov a moja mama to ťažko znášala, že mám také krásne vlny a ona ich nemala a ja si to žehlím žehličkou a ničím a teraz opačne sa nejako vyrovnali a ja si ich občas pritočím. No. Mi to zrazu chýba tam tá vlna. No, kučeráve chcú byť rovné chcú byť kučeráve, takže to tak je. Myslím si, že to je úplná pravda, to si veľmi vystihla. Že vždy chceme, asi túžime po niečom, čo vlastne nemáme. Možno to chceme len vyskúšať, možno neviem, či to stojí za to vyskúšanie, pri tých vlasoch by som to neriskovala. Ako kedy. Áno, občas je dobre si trošku aj možno naozaj tá zmena niekedy padne dobre, alebo na to, aby sme si uvedomili, že čo je to práve, tak niekedy potrebujeme zacítiť tú zmenu a uvedomiť si, aha, toto práve nie je. Teda nie. No, dobre. Pokročili sme aj časovo, pozerám, tak ešte by som sa ťa chcela spýtať určite, že ty si naozaj prešiel teda zásadnou zmenou, čo sa týka tvojho osobného, pracovného, kariérneho života teda. Určite to má vplyv aj na ten osobný, aká je osobnosť, čo vyžaruješ teraz. Keď som ťa stretla po dlhšej dobe, tak to je taký samý úsmev, samá energia, ja sa z toho veľmi teším, naozaj. Ďakujem. Nehovorím, že predtým to nebolo, ale je to taká radosť z teba ide, čo je niečo úžasné a toto tie naše zmeny, smerovania niekedy môžu naozaj priniesť. A čo by si odkázala možno ženám, ktoré váhajú nad nejakou tým kariérnym posunom, zmenou, nemusím používať možno to slovo kariérny, lebo celkovou zmenou toho smerovania, tomu, čomu sa venujeme, čo je možno, že náš koníček, či s tým začať to nejako pretavovať do povolania. Vedela by si dať možno, že nejaké odporúčanie, odkaz, aby sme možno inšpirovali o to viac naše poslucháčky, poslucháčov? Asi, čo by som povedala, je, že doprajte si čas. A teraz tým nemyslím nečinnosť, alebo hej, že teraz čakám, ono to príde samé. A hovorím to z dôvodu, že stretám sa aj s tým, že ja by som to tiež takto chcela mať, že tak ako ty a že si splním sen. No to takto nebolo. Nebolo to česanie bábik od malička doma. Nie, vlasy, ten, kto ma pozná, skutočne by, akože vlasy nikdy neboli môjim snom. Ale vďaka tomu času, ktorý som mala a naozaj takému tomu vedomému stíšeniu sa, ale skutočne tomu stíšeniu sa, som vlastne iba našla prostriedok, ktorý mi dovoľuje dať to viac, čo som vlastne hľadala, hej, lebo veľakrát hovoríme, že nájsť si prácu, ktorá má zmysel a tak ďalej, no hej, ale nájsť ten zmysel, hej, a u mňa teda v mojom prípade naozaj vlasy sú ako prostriedok, ktorým ja môžem pomôcť, alebo ktorý mi pomáha povedať tým ženám, hej ženy, že robme to nejako inak, dá sa to inak. Takže to by bolo také jedno, že dajte tomu čas, ono to príde. Nemusí to byť vždycky o takých wow efektoch, hej. A druhá je možno ako by som to možno povedala, že nebojte sa ako keby vo
sebe trošičku povrtať. Mhm. Ono je to niekedy možno bolestivý proces, ale veľmi veľa nás to o nás naučí a väčšinou to je taká tá pomôcka, ktorá vám pomôže nájsť v sebe alebo vrátiť sa k tomu, kto vlastne som ja a čo vlastne chcem žiť a čo vlastne chcem povedať. Lebo niekedy v tých okolnostiach, hej, sa to zvykne strátiť, hej, počas štúdia, počas práce a máme okolo seba kopec iných ľudí, že sme formovaní, čo je na jednej strane dobré, ale niekedy sa môže to essential stratiť. A v tom tichu a v takom tom šprtkaní, návrate k sebe, teda tam môže nastať ten návrat tomu vlastnému ja, alebo k tomu, nazvime tu, dieťaťu. Krásne, no úžasne si to uzavrela, si myslím, že naozaj krásne. Ďakujem ti veľmi pekne. Ja ďakujem. Za to, že sme mohli prísť do tohto krásneho priestoru. To je Majkin salón, ktorý sa nachádza v Bratislave a naozaj je krásnym miestom. Je to nie úplne, že splnený sen, ale časom sa to stal ten sen však. Presne tak. Nebolo to, že celoživotný sen, ale kde si naozaj teda z finančnej manažérky si našla svoju novú cestu, ktorou je teda hairstyle coaching, ktorému sa venuješ. A nájdete Marianku aj u nás na Wow Portál ako freelancerku. Neváhajte ju osloviť, keď potrebujete naozaj nájsť nielen nový účes, ale možno, že nájdenie takého spôsobu reprezentovania svojich vlasov, ktorý bude odzrkadľovať to vnútro. Takže ďakujem ti ešte raz veľmi pekne za tento inšpiratívny rozhovor a tešíme sa teda na nejaké ďalšie stretnutia. Ďakujem pekne.